Zipsy. Pokazil sa ti zips a zrazuje celý kúsok nenositeľný? Tento malý detail má väčšiu silu, než si myslíš. Zips je nenápadná súčasť oblečenia alebo doplnkov, ale práve on rozhoduje o tom, či bude vec fungovať pohodlne a spoľahlivo. Používa sa na bundy, mikiny, šaty, sukne, kabelky, aj vankuše do domácnosti. Existujú špirálové zipsy, ktoré sú mäkké, ideálne do oblečenia, kostené zipsy, ktoré sú pevnejšie, hodia sa na bundy či mikiny, ale aj skryté zipsy, ktoré zostanú nenápadné napríklad v šatách alebo v sukniach. Dôležitá je aj správna dĺžka a farba, aby zips nie len fungoval, ale aj pekne zapadal do celkového vzhľadu výrobku. Keď zvolíš správny typ zipsu, tvoj výrobok bude pôsobiť profesionálne a vydrží každodenné používanie bez problémov. Ak šiješ, opravuješ alebo tvoríš nové kúsky, rôzne typy a veľkosti zipsov si môžeš pozrieť a vybrať aj online na www.levik.sk.